Že jeden som rekonštruovala a jeden som vlastne pristavila k tomu. To je vždy taká náročnejšia záležitosť, ako stavať čisto dom na zelenej lúke. Vždy človek musí robiť veľa kompromisov. A ja som mala architekta, ktorý mi radil do takého funkcionalizmu ten dom postaviť. Dnes už viem, že kebyže staviam ďalší dom a priznám sa, mám na to veľkú chuť a možno to aj časom zrealizujem, už by som si urobila iný typ domu. Toto je dom, v ktorom som sa snažila dodržať všetky tie kritériá, to, čo povedal ten architekt. Snažila som sa to samozrejme aj sklbiť s tými mojimi kreatívnymi predstavami alebo s tým, v čom chcem večer pozerať televízor, v čom sa chcem s maličkou hrať a tak. Ale dnes už viem, že chýb tam veľa nie je, to by som zle povedala, ale na priestor, ktorý potrebujem ja, by som volila už aj ja iné farby. Je to všetko biele. Je tam síce jedna veľmi pekná, ako taká inšpiratívna sklobetónová stena do vlny, čo nikto neveril, že sa dá urobiť, nakoniec sa to dalo. Ale skutočne v takýchto domoch ja si myslím, že sa dobre žije ľuďom chladnejšej povahy, takým kompjúterovým špecialistom, alebo bankárom, alebo takým rázným typom diplomatickým, ale ja, kreatívny človek, predsa len potrebujem niečo iné. A rozhodla som sa teraz, že buď ešte teda tu zainvestujem trošku a zmením to, tak ako sme videli v prvom príspevku, že sa aj tá pani návrhárka hovorila, dizajnerka. Lebo tak, ale hovorím, chuť mám a teraz už by som urobila niečo úplne iného a skombinovala by som asi tento nový štýl s takým, ja možno prežením s tou kombináciou, ale keď sa tá kombinácia ako ustriehne, tak možno, že to bude dobre. Ja som bola na Floride a pozrela som si jednu prekrásnu výstavu koloniálneho starého štýlu, ktorý sa dá veľmi zaujímavo pekne skombinovať aj s modernou, aj s antikou. A na také niečo mám chuť a to si myslím, že odráža moju povahu viac ako to, v čom bývam dnes.